que muy grita bien a hacer el culo. Takže to jo. Tady to pojdeme dole, no. To dám do tene. To sem nemôžeme tiež, keď ideme aj dole. Ja by som ani hore nepil. Neverím ti. Už sa točí hlavu za bez toho. Neverím ti ani pochlo. Vrchol! Okay. To ešte nie je vrchol. Tak ne, ja už mám vrchol. Ja už som aj zavrchol. Ale už nechal. To však ty byli. Aj Zoro tu bol. To je môj ticket. Samá kucovka tuto. Hopsa, hejsa. Dobrá, dejsa. To je slabá chodka, lebo neviem, kde to poradil. Ale... Sme na malom Rosuci. Aha, aha. Aha, aha. Ale stále nás to sil, aký to bolo. Úsmiatí všetci sú. Veľký nás ešte len čaká. No. Míšo sa... Ten sa nemôže smiať, lebo ten pije. Pije jak dúha. Na mňa nespadne, pozri sa, čo je za tebou. 1229. Toto mal jať? 1300 volá čo? Tam je cedula. Tam, 1340. Tam sa odfotíme, keď budeme odchádzať. 800 metrov sú ujete. Mal na kalibrátu, som tam ešte mal na kalibrátu, tam bolo. Viete, 300 metrov výškových polov a sme už pásme drží. Podľa hodinek. Tam je Čerchava. Čerchava. Čerchista. Určný Čerchista. No už sme ukážem, kde je Čerchava. Tam je, tam je Čerchova. Keci. Veríme mu. Temné keci. No a teraz vám ukážem, kam ideme. Tak sa ani nepozerajte. Je to proti slnku. No. Tam. Vidíte? Ukážem to video.
Bohu tu nefúka. To sa bavi, to bude fíkať. No už si, už ste tu. Ten tu beha okolo, hľada, tu mu hodí. A nemáte rada? Nemáme. Jeho dole hľadám, kúva. Dole som to pobehal, dole som to pobehal. Hej, tu je schovaný. Dole si to behal. A už ste mali vrcholovku? Ešte ne. Tak si zaspívame. Dobre, keď sa huba obleje. Je to video, že? Že hľadám. Tak aspoň som nespieval, jak bola to na Kráľovej holi zaspieval. Fúha, to bolo hnusné. No, čo? A bol zde? Kráľovej holi stojí 5 kokos. 5 fľaša. Balíme palice, čo? Balice môžeme na chvíľu zbaliť. Srandista. Ideme, ja vám spodem. Jo, vôbec to utrhlo. Čo? Kade ide si tady? No. Tady má. No, idí.